No, prosím vás, nepodlízajte to, prosím vás. Prechod je uzavretý. Vieš čo, treba tam zalepiť, daj mi tie papiere, treba to tam zalepiť. A čo sa stalo, kvôli čomu? Ideme to zrekonštruovať, 2-3 dní sa to bude rekonštruovať a vás poznám. Ježiš, ahoj. Ahoj. No jasné, vieš čo, ja mám dneska aj svadbu, idem od Kataničky. Išla som ráno o 8, bolo to OK. No a teraz to pár dní bude zatvorené, ideme to zrekonštruovať, celé vymalovať, vyčistiť. Akože zatiaľ sa dá prejsť, ale už keď tam budú farby, tak viete, Už to mi nevadí, ja mám teraz ponáhľam strašne. Ako sa máš ináč? V pohode, v pohode. Dobre, tak fajn, maj sa. Ahojte, čaute, Peťa a Julo. Neviem, sme na prechode medzi Evkom a Mexikom, ale vôbec neviem, čo sa to tu ide diať. Nepáči sa nám to. Nepáči sa nám to. Nepáči sa nám to a tak tam ideme niečo urobiť. Petra je študentka architektúry na Slovenskej technickej univerzite v Bratislave. Jej kolega Peťo Višňovský, ktorý sa pridá neskôr, tiež študuje na STUčke, tiež architektúru a obaja pripravili projekt mestských zásahov, ktoré sa zameriavajú na 3 chody topolčianske. Jeden je nadchod, čiže pešia časť nadjazdu topolčianskeho, druhým je podchod pod stanicami a tretím je tento priechod medzi Evkom a Mexikom a vlastne ako prvú fázu projektu, ktorý Petra s Petrom pripravili, rozchoďme si mesto, ideme realizovať tento projekt. Oppan Gangnam Style Gangnam Style 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 Vyzerá to tu veľmi super. Peťa mi povedala, že sa to tu bude malovať na čierno. Vidím, že už si kus práce urobil. S tebou. So mnou. No. Áno. Moje ruky sú čierno krásne. a potom sa príde ešte žltá. A žltá sem príde na čo? Čierna žltá vystrahá, vieš? Jaj. Si uvedomili, že to tu je len tak. To bude možno tým. My máme 2 čierne, teda respektíve 2 čierne štetky. Jednu žltú má. Peťa má jednu žltú. A biele máme my, ona čierne, mám bielu štetku. Ja som celé rase. Oppan Gangnam Style Gangnam Style Oppan Gangnam Style Gangnam Style Oppan Gangnam Style Hey sexy lady Oppan Gangnam Style Míšo, aký je najlepší style? Miro style. Miro, nechce robiť aj obliekanie? Obliekanie? No, nejaký mody vymyslieť. No, asi Miro style to by bolo taký, že slity a nič iné. Po prípade ponožky, hej? Chodím pravdou. Nie, ale tak to už je taký bežný style. Bežný je štýl, že je najcenkov slipa a neviem, ponožka. A povedz, nemáš ich na sebe? Nie. Tak to bude Miro style. Miro, ako sa ti maluje? Dobre, však mám dobrého pomocníka. Velice kvalifikovaného držiča dvojnožného rebríka. Ale musíme sa posunúť. Miro. Čo ruky Ty hádam, nedotiahneš 8 metrov rukami? Čo? Nie, nedotiahneme tam. Spravíme to a dáme rozhovor, čo ty na to? Ja myslím, že teraz je najvhodnejšia doba. Tak dáme sa na jednu nožu, takto. Ja som na jednej nohe, hej. Ešte idem malovať, počkaj, udržíš ma? Dobre Miro, pokojne, hovor. Ja mám... Ja ti budem vyprávať. Život som mal krátky. Život bude mať krátky svoj. Držím sa na jednej nohe. A to ešte aj na rebríku. Ale si jebete sa. Hlavne to vychodilo z piče. Už to je, však pozri. A nebudem ti vyprávať veľa, lebo... Dobre Miro, ďakujem fakt. Držím palce. Zaujímavé do videa. Je to veľmi zaujímavé, pretože ten zvuk je veľmi... Ako nenaručí. Je to krásny zvuk. Oppan Gangnam Style
Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Hey, sexy lady. Oppan Gangnam Style. Hey, sexy lady. Being norm, 그 위에 나는 norm. Baby, baby, 나는 more 좀 아는 norm. Being norm, 그 위에 나는 norm. Baby, baby, 나는 more 좀 아는 norm. Počkaj, ale skús tak zotrvať dlhšie, lebo to video bude akože zrýchlené, áno? Sexy lady. Oppan Gangnam Style. Takže či sa ti páči alebo nepáči? Čo? Tá žena, tá hlava. No ale mali ste to namalovať červené, to by bolo krajšie. Tá hlava? Nie, myslím, tie schody. Červené schody? Červené schody by bolo lepšie. A žlté sú zlé? Hen to sa mi páči ten plot na čierno. No to sme radi. To je dobré, aj to zabravie. No schody trocha nie sú také pekné, ale toto tiež. Aj tie schody trocha také malilinké, ale to sa mi páči. A videl si tú hlavu, čo je na stene? Jo, vidím. Vidíš ju? A vidíš ju poriadne? Nechceš sa jej pozrieť? No dobre, ja to prejdem. Hlava, myslíte, že je pekná? No nás zaujíma, čo si myslíš ty. To ste nám my namalovali? Áno. Určite. No áno. Neverím. Prečo? A vy myslíte, že ja vám neverím. Je to príliš pekné, aby sme to malovali? Ale vy to nemáte i také farby. No pozri sa do tej tašky. Poď pozrieť tu. Pozri. Modrá, žltá, červená, tyrkysová. Zelená je 10. Zelená tam není. No ale aký tady ja tu budem chodívať, tak určite sa mi to bude páčiť, lebo tedy, keď tie schody neboli tak som tu chodíval tiež. Ja viem, že nie, ale keby to bolo širšie, že je to normálne ako pre ľudí. A čo my No ale však, a čo sa so mnou hádate? My máme vybúrať priečku, posunúť celú tomu o 10 metrov, aby... Ale samozrejme, že nie. Ale však prečo teda mňa obťažujete s tým, že vy tu malujete, nemám tady to chodiť. Ja to mám najbližšiu cestu, ja som 8 hodín bol v robote. Ja som robil celý deň. No aj my? No, ale vy to máte robotu, ktorú nemusíte robiť. No ale my ju robíme s radosťou pre ľudí, ktorí si to vážia. Všetci priložme svoj štetec. Poďme všetci svoju štetku. Jeden za všetkých, všetci za štetku. Miro, chýbaš nám tu. Miro, nedáme to bez teba. Prosím ťa, Miro. A teraz...